Zdravím, je tu Crack Boys v celej zostave týmu, je tu Sony, Gravity a Razie a boli sme nominovaní na spravenie takej výzvy. Je to proti chorobe ALS, čo je rakovina svalov. A máme sa obliať vodou, kde je ľad, ktoré je ľad, takže ideme na to. No. No, poď. No, 3, 4, 2, 1. Look at my horse is amazing. Give it a lick. It tastes just like raisins. Have a stroke of its mane, it turns into a plane and then it turns back again. Takže ďakujeme za nomináciu od... Už ďalší nás nenominujte. Look at my horse is amazing. Give it a lick. It tastes just like raisins. Have a stroke of its Ešte... Koho nominovať teraz? Ideme až koho nominujeme, hej? Červomen TV, Hacker Gamer a Jan Monson. jeho kamarát. Jan Monson. To zvedavý, ako to ten kamoš spraví. Takže a ešte by som chcel povedať, že ste radi, že ste zdraví ľudia. Že zatiaľ sa majte, lúči sa s vami Crack Boys! Čaute. Takže zdravím, to je Crack Boys, v celom zostave týmu. A ty ticho!